Furt dokola. Kokoti, to je video. To je video, vy kokoti, ale áno. Nebudeme tam mať teda žiadne video. Toto natoč, tu 5 kilo sa daj. Baby. Na ty už nemám čas. Čo ty fotíš môj? Jož, pičoviny. Sam James Cole. Baby. Baby. Yo. V tom točí video, Robert, ako by nejaké trápne, teraz čo si urobila. Točíme video! Záberná. O čo tu ide video? To si zabil? O čo ide video? Nekreši nič nejel. Sme radi, že zaznamenávate tú pamätnú chvíle. A že to nebude na YouTube? Že to nebude na YouTube. Nie, nebude. Nebude to vôbec, ani Lenka tam nebude? Nebudem tam akože. Čo? Áno? Áno. Už ideme. Dopí a ideme. Však už, Majka, kde je taxík? Už ide? Zajtra je zajtra. Majka, povedz. Už ide. Zajtra je odsuzan. Čo je? Opiatka. Omilo dojde Video, ty Nič. Nebude to na YouTube, neboj sa. A budem sa česať. Nič, neboli sa, dúfame. A nedojdem na čas, prepáč. Niečo mi do toho vošlo. Vošlo mi. Hej, včera ešte jedna vec. Mám stretnutie. Ešte jedna vec, čo mi sa napíše. V nedelu prídi, dojde aj cigo.